Milí moji poslucháči, tentokrát som sa rozhodla ponúknuť niečo novšie. Napísala som to v čase covidu, keď som sa ako väčšina z nás zastavila a rozhodla som sa venovať niečomu, čo ma v minulosti bavilo, ale pre iné povinnosti som na to nemala čas. Skúsila som teda po rokoch napísať poviedku, prózu a veľmi ma potešilo, keď mi Matica Slovenska v Považskej Bystrici udelila za ňu cenu Dominika Tatarku. Volá sa Koniec. Tak sa pohodlne usaďte a počúvajte. Koniec. Uvedomila si, že medzimestskou dopravou ešte nikdy necestovala. Usadila sa tak, aby svoj lila kufor mohla mať pred sebou. Kolíska kufra mala nasmerované takým smerom, aby sa nešmykali po plošine a nenarážali na prázdny športový kočiarik. Dieťatko sedelo so svojou maminou vedľa nej na sedadle. Okrem nej nikto kufor nemal. Vzadu pokrikovali po maďarsky a smiali sa rošantení študenti. Čomu sa smiali, netušila. Zrazu na ramene zacítila nešikovný buchnát. Zdvihla oči a nad sebou uvidela chlapca, ktorý nemotorným pohybom sa snažil pozbierať zošit, ktorý niekto vyhodil do vzduchu. Do chvíľkového ticha sa maďarským prizvukom ozval hlas. Levitácia! Nastal výbuch smiechu. Ľudia sa zvedavo obzerali dozadu, niektorí znechutene krútili hlavami, po niektorí si vzájomne niečo šepkali. Nerozumela však, keďže to bolo po maďarsky, ale z ich rozhorčených výrazov sa dovtípila, že išlo o pohoršenie nad mládežou, ktorá sa nevie správať. Vpredu sedeli hlavne ľudia, na ktorých bolo vidieť, že cestujú z práce domov. Pôsobili unavene, snažili sa oddychovať a psychicky sa pripraviť na novú šichtu, ktorá ich čaká doma. A ju čaká nová šichta doma. Presnejšie, nový život v novom domove, ktorý si nevybrala a o ktorom donedávna ani len netušila. V podstate je však rada, že ho má, lebo inak by bola absolútne stratená. Siahla rukou do vrecka, stisla kľúče od jej nového domova. Z nenazdajky ich vytiahla, aby si zopakovala číslo domu 211. Spomenula si na Pavlov hlas, ako jej sprisahnecky hovorí. Zlatko, je to starý dom, nezľakni sa. Lepšie som si nemohol dovoliť. Ale prostredie je čarovné, tiché, na kraji dedinky Drienk v lese za kostolom. Vieš, chcel som pre nás vybudovať kúsok domova, ktorý bude patriť len nám. Ale čo to hovoríš? Skočila mu do reči. Veď tu máme domov. Veď sme do neho dali obaja všetko, kto čo mohol. A je nám predsa dobré. Ja fakt nechápem, ako si mohol. Veď si sa so mnou ani neporadil. Ja som si myslela, že sme k sebe absolútne úprimní, že sa na nič nehráme. A teraz sa dozviem, že si robil niečo za mojím chrbtom, o čom som ani netušila. Hystericky so vzlikmi mu začala vyčítať. Láska, chcel som ťa uchrániť pred tým, čo si uvedomujem, že ťa čaká. Odvrátil hlavu. Moje srdce je na tom zlé. Veď si to vedela od začiatku. Vieš, snažil som sa. Vzdychol. Je to ťažké o tom vôbec hovoriť nahlas. Ale prosím ťa, ver mi. Chytil jej tvár do dlaní a díval sa na ňu s prosebnými a bezmocnými očami plné lásky. Pokračoval. Pochop, snažil som sa si užiť každý deň tak, ako by bol posledný. Ty si mi pomohla psychicky tak, že ani lekári neverili, že tu budem tak dlho. Prežili sme predsa toľko krásnych dní, však láska. Si môj zázrak, ktorý ma stretol v čase, keď moje zdravie už bolo podlomené a ja som ti za to veľmi vďačný. Nehovor tak, ako keby už bol koniec. Veď sa máme radi. Nemôžeš ma tu predsa nechať. Vydesene naliehala. Nechcem, Zlatko. Ver mi,
Je to len preventívne opatrenie. Chcem vedieť, že si v poriadku. Lebo vieš, ak by predsa, ver mi, moje deti ti urobia zo života peklo. Vieš, tebe manželstvo stroskotalo, lebo si nemohla mať deti. Ale tie moje sú pre mňa veľkým sklamaním. Vždy som im dala aj to posledné. Pracovala som ako otrok, len aby mali všetko, po čom túžili. A keď som ochorel, manželka mi povedala, že potrebuje zdravého chlapa, pretože ona si zdravého chlapa zaslúži. A deti, tých zaujímali iba peniaze. Vieš, aké je to bolestné, keď dávaš zo seba všetko a výsledok je pohrdanie. Každé stretnutie s nimi bolo už len o sklamaní a bolesti. Tak som sa radšej zbabelo prestal s nimi stretávať. A už som im len posielal darčeky a peniaze. Aj tak o nič iné ani nemali záujem. Utekal som pred nimi a zároveň som sa cítil tak sám. A potom si prišla ty a život sa mi náhle otočil. Začal som mať zrazu pocit naplnenia. Opäť som sa cítil vďaka tebe šťastný. Naplnila si moju prázdnotu. Aj ty moju. Ako by si prišiel do cesty vtedy, keď som ťa najviac potrebovala. Veď som prišla o 15-ročné manželstvo, k tomu ešte aj o prácu, ale zrazu som mala vedľa seba teba. Niekoho, kto vo mňa verí, kto mi dal takú spriaznenosť, že prísť o teba je ako si odrúbať časť tela. Veľmi ťa potrebuje. Vrhla sa na neho svojim objatím. Cítila jeho mohutné telo, ktoré ťažko a veľmi pomaly dýchalo, ale sršalo nádhernou a úprimnou láskou. Láska. Budem sa cítiť lepšie, ak budem vedieť, že je o teba postarané. Záleží mi na tom, pokračoval šepkajúc. Vieš, myslel som aj na to, že keby sme sa vzali, aj tak sa na teba vrnú ako supy a nedajú ti pokoj. Preto som kúpil dom na tvoje meno, chápeš? Je tvoj. Chodeval som ho dávať postupne do poriadku, aby sa v ňom dalo bývať, s tým, že keď už bude hotový na tvoj a môj obraz, tak si ťa tam slávnostne privediem. Opravujem ho už 2 roky. 2 roky? A kedy? A kde? Často, keď som ti vravel, že idem za prácou preč, tak som vlastne neklamal. Šiel som za prácou. Nie je ešte zďaleka hotový. Ale je to malá dedinka, Drienk, je tam síce veľa maďarských hovoriacich obyvateľov a my nevieme po maďarsky, ale je tam krásne. Láska, ja sa už cítim veľmi zle, prepáč, som unavený. Bol mŕtvolne bledý. Unavene sa oprel o vankúš a zaspal. Zväzok kľúčov so štítkom 211 ležal na stolíku. Ležal tam až do dňa, kým neprišli jeho deti. Keď im oznámila tú strašnú správu, že nečakane zomrel, o pár hodín už zaklopali na dvere. Jeho synov videla poprvýkrát. Ich príchod však pripomínal scénku z filmu, kde gestapácké komando ide vykonať prehliadku domu. Nepýtali sa na otca. Zaujímali ich heslá k účtom. Surovo prehliadali šuflíky, vyhadzovali veci a do toho sa aj vyhrážali, že ak si myslí, že jej tu niečo patrí, nech na to rýchlo zabudne. S údivom im tiško oznámila, že do bytu investovala všetky svoje peniaze, ktoré dostala po rozvode z predaja jej bytu. Vysmiali sa jej. Veď odkedy si ich otca namotala, tak im prestal dávať drahé finančné dary, na ktoré boli roky zvyknutí. Takže vlastne ho už vycicala až. Ich agresivita rástla až tak, že sa rozhodli si vziať aj jej nový notebook. Napriek tomu, že protestovala, že patrí jej a že ho potrebuje pre prácu,
pretože má v ňom účtovníctvo. Nezaujímalo ich to. Keď s blaženým víťazným úsmevom našli peniaze, darmo im vysvetľovala, že sú ich spoločné a aj na pohreb. Oznámili jej, že jej otca pochovajú oni, že oni sú jeho synovia, jeho rodina pred zákonom a ona je iba obyčajná cudzia ženská, ktorá by si mala uvedomiť, že už je koniec, záverečná a že skončila. Oznámili jej, že by sa mala čo najskôr zbaliť, pobrať zbytu preč, pretože ho chcú čo najskôr predať a ak to nebude chcieť rešpektovať, zavolajú políciu. Nakoniec oboja na seba víťazoslávne pozreli a zabuchli dverami. Keď odišli, dlho sa ešte spamätávala. Takúto surovosť nečakala. Myslela si, že Pavol preháňa. Jej bolesť z jeho straty bola však taká silná, že celý tento incident brala ako krutý film, ktorý sa jej nedotýka. Pavol bol pre ňu ten najbližší človek, akého v živote stretla. Aj keď bol pre mnohých obyčajný, nedokonalý človek so zdravotnými problémami, pre ňu bol tým najkrajším šťastím, ktoré ju v živote stretlo. Zrazu jasnejšie pochopila Pavlové obavy a bolesť toho, čo ho zraňovalo, týkajúca jeho synov. Aj keď zákon je na ich strane, jeho bývalej rodiny, a jedine, čo ich zaujíma, je iba jeho majetok. Ona vie, že oni dvaja patrili k sebe. Ich zraniteľnosť ich spájala. Ich pochopenie a vzájomné pohľadenie duše bolo pre nich ako pucle, ktoré im dávalo naplnenie a zmysel toho, čo niekto nedokáže pochopiť, lebo je mentálne niekde inde. Vytiahla svoj lila kufor, vybrala si zo skriň pár tmavých kúskov, všetky ostatné mali otiene lila, ale ona už asi nikdy nebude tou, kým bola predtým a už nikdy sa nebude cítiť ako lila, takže ich tam nechala. Teraz mala v sebe obrovský smútok a vedela, že chce, aby jej oblečenie odrážalo to, čo v skutočnosti cíti. Čiernu tmu. Kufor však tmavý nemala, už ani peniaze na kúpu vhodnejšieho. V podstate ani silu nakupovať. Tu už mala iba na jedno. Odísť. Podišla ku stolíku a zdvihla kľúče, ktoré tam naposledy Pavol pre ňu položil. Keď vystúpila v dedinke Drienk, vydala sa smerom ku kostolu a sledovala čísla domov, ktoré na jej prekvapenie neboli vôbec v poradí. Kolieska na lila kufri sa hlasito ozývali, keď ho rázne ťahala za sebou. Rozhodným krokom sa pustila do tmavej, neosvetlenej uličky hore kopcom a v tom zbadala číslo 211. Bol to dlhý, starý gazdovský dom so škrídlovou pálenou strechou, ošuntelou vonkajšou opadanou fasádou a gánkom. Odomkla kovovú vrzgajúcu bránku a ocitla sa na vlastnom pozemku. Zvedavo otvorila dvere. Prekvapila ju čierno-biela šachovnicovo urobená dlažba, presne rovnaká, ako si dali urobiť v Pavlovom byte, keď sa k nemu nasťahovala. Zložila kufor. Vošla do kuchyne, ktorá nemala ešte linku, ale chladnička, sporák, mikrovlnka zývali novotou. Nakúkla do kúpeľne a takmer odpadla. Bola obrovská ako izba, s lila obkladačkami s rúžovou obrovskou vaňou. Vedľa vane bola mega krabica a v nej ešte nerozbalená nafukovacia výrivka. Spomenula si, ako boli spolu na chate v Tatrách a ako mu spomínala, že keby mali veľkú kúpeľňu v byte, tak by si určite takú výrivku raz kúpila. Dojalo ju to, že to bral vážne, že jej chcel urobiť radosť. Vyhrkla jej slza dojatí. Ďakujem, Pali. Ďakujem. Je to krásne. Išla si pozrieť ďalšie izby.
Prechádzala nimi ako z vagóna do vagóna, boli prázdne, čisté, vymaľované. Keď vstúpila do poslednej izby, podlomili sa jej kolená. Bola obrovská a pôsobila ako zo zámku. Čierno-strieborný barakový nábytok s lila čalunením pôsobil rozprávkovo. Barová leňoška bola nádherná. Vždy po takom niečom túžila. Pavol ju nakoniec predsa len počúval, keď rozprávala, ako by si predstavovala svoje ideálne bývanie. Navonok ju podpichoval, že je ako malé dieťa, čo sníva o domčeku pre bábiky a že nech už konečne dospeje. Smial sa na nej a pritom to tajne zaobstaral, presne také, po akom túžila. Sadla si na barokovú lila stoličku, dívala sa do zrkadla so strieborným barokovým obložením. Ako mladé dievča o ničom takom snívala a teraz to má ako 50-ročná žena, ktorej to zaobstaral tajne jej nebohý priateľ. Vypočul si jej sen, splnil jej ho. Dojalo ju to. Až zalomila ruky, zdvihla hlavu hore a opakovala. Ďakujem, Pali, ďakujem, ty si neuveriteľný chlap. Ľahla si na manželskú posteľ, zlila baldachínom. Srdce jej stiskalo dojatím, pretože toto prekvapenie bolo odrazom toho, po čom snívala v mladosti. Odrazom toho, že jej to splnil jej najúžasnejší človek na svete, ale ktoré by ochotne vymenila za to, keby tu bol teraz s ňou živý a zdravý. Len on a ona a hoci iba v prázdnom, starom dome.